Takže vítam vás pri 10. videu výmene úchytku na retiazku. Budem potrebovať plochý šrobovačík, keď to ide ťažko, alebo keď už sú staré žalúzie, tak to ide tak ťažšie. Dajte si to tu dole. Šrobujete. Šrobiky môžeme použiť tie isté. Zoberieme si novú krytku, alebo novú úchytku. Dáme to do tých istých dier. Uložíte krytku. Zacvaknete. Máte výmenené.